veľa návštevníkov po všetkých hodov sa stretlo u nás. Prišli z bližšieho a ďalekého okolia rodáci, ktorí sa radi vracajú do Bošáce a snažili sme sa pre nich pripraviť bohatý kultúrny aj športový program. Každoročne organizujeme aj výstavy. V našom Bošáckom múzeu je výstava ovocinárstva, sú tam krásne exponáty. Takisto organizujeme výstavu, či už aby naši predkovia, čo naši predkovia vykonali pre našu slobodu. Momentálne je tam výstava venovaná bitke nad Bielými Karpatmi a ďalej bola tá výstava o slovenskom národnom povstaní. Krátka história, na ktorú netreba zabúdať, aby sme vedeli si vážiť našu budúcnosť. Bez dobrovoľníkov by sa takéto hody nedali zorganizovať. Čo sa týka programu, samozrejme ten trvá už od minimálne rok, lebo takéto dobré kapely alebo účinkujúcich je ľahké zohnať, ale bez dobrovoľníkov by sa nedalo zorganizovať nič. Veľká vďaka patrí domácim, či už to ženám, chlapom, ktorí nám pomáhali. Mali sme niekoľko stretnutí, napríklad pred hodami sme pripravili zo 100 kg múky, či už na cesto na šulance, repové lokše a na ďalšie špeciality. Varil sa guláš, varila sa tradičná hodová u nás, plnená paprika, varila sa držková. Všetci dúfam, že boli spokojní a dosytosťa sa najedli. Takže toto je všetko to zásluhou len tých ľudí, ktorí to robia nezišne a so srdcom. Takisto aj zamestnanci obce Bošáca sú dneska v práci, alebo teda celý víkend v práci, ale nie sú to ako práci, ale sú to ako dobrovoľníci.